Druhou kategóriou poplatkov sú poplatky spojené s nehnuteľnosťou. Tu je základný poplatok, náklad na vypracovanie znaleckého posudku, pričom pri bytoch sa cena pohybuje od 180 do 250 eur, pri rodinných domoch to býva od 300 do 400 eur. Druhým poplatkom spojený s nehnuteľnosťou je poplatok za návrh na vklad záložného práva, ktorý sa platí katastru. Tu je to v štandardnom konaní jednorázovo 100 eur. Treťou kategóriou sú poplatky spojené s poistením, pričom jediné povinné poistenie pri hypotekárnom úvere je poistenie nehnuteľností. Tu sa cena pohybuje od 100 do 200-250 eur ročne v závislosti od rozsahu poistenia a výšky poistnej sumy. To, čo je potom na vašom dobrovoľnom rozhodnutí, je, či si úver aj poistíte proti smrti, trvalej invalidite, prípadne voči ďalším rizikám. Tu je cena poistenia vysoko individuálna a vždy sa počíta podľa konkrétneho prípadu, prípadne banky, v ktorej je úver riešený.